Väčšina športovcov rieši dýchanie iba počas tréningu, možno pred tréningom. Ale pravda je, že o výkone rozhoduje hlavne to, čo robíte so svojím dýchom počas zvyšných 22 hodín dňa a potom, ako s ním pracujete pred, počas a po samotnom tréningu. Volám sa Pavol Grman, školím techniku dýchania Oxygen Advantage a dnes vám ukážem, ako si nastaviť dýchanie tak, aby ste mali viac kyslíka v svaloch tam, kde ho potrebujete, posunuli svoj výkon pri zachovaní techniky a rýchlejšie sa regenerovali po výkone. Výkon nie je len o tom, koľko kyslíka dokážete vdýchnuť, ale o tom, ako efektívne ho vaše svaly a mozog využijú. Kľúčovú úlohu hrá Bohrov efekt. Optimálna hladina CO2 umožní hemoglobínu uvoľniť kyslík do tkanív práve tam, kde ho potrebujete. Pri nadmernom dýchaní CO2 prirodzene klesá. Kyslík ostáva zamknutý a výkonu to samozrejme škodí. Štúdia SRA kolektív z 2024 ukázala, že dýchanie nosom pri submaximálnej záťaži zlepšuje ventilačnú efektivitu oproti dýchaniu cez ústa. Pomalé riadené dýchanie mimo záťaže 6 až 10 dýchov za minútu zvyšuje variabilitu srdcovej frekvencie a parasympatickú aktivitu. To je kľúčové pre regeneráciu. Hypoventilačné a breath hold protokoly zlepšujú schopnosť opakovaného šprintu a samozrejme tiež oneskorujú nástup únavy. Ak chcete vidieť celý systém dýchania pre výkon a regeneráciu, pozrite si kurz Oxygen Advantage, odkaz je pod videom. Väčšina športovcov rieši dých len počas tréningu alebo tesne pred ním. Ale potom celý deň dýchajú plitko, do hrude, rýchlo, cez ústa. To znamená, že majú nízku toleranciu CO2, rozhodenú biochémiu dýchania a zbytočne si udržujú napätie v tele. A pritom riešenie je jednoduché. Nos je základ. Či pracujete, kráčate alebo cestujete, dýchajte vždy nosom. Trénujte si počas dňa jemný pocit potreby sa nadýchnuť viac, tak na 3 z 10 a tým trénujete CO2 toleranciu priebežne počas dňa, ale iba sem tam, nie v kuse. Spomalte dýchanie na 6 až 10 nádychov za minútu. To má priamy efekt na variabilitu srdcovej frekvencie a autonómnu rovnováhu. A nezabudnite na držanie tela. Bránica potrebuje priestor. Ak ste zhrbení, dých je plytký a dysfunkčný. Čiže bráničné dýchanie zlepší zároveň aj stabilitu stredu tela. Poďalšie, 30 až 45 minút pred tréningom venujte sa predpríprave dýchu a aktivácii. Cieľ je jasný. Pripraviť CO2 hladinu, aktivovať bránicu a nastaviť nervový systém na výkon. No a ako na to? Dajte si 5 minút LSD dýchanie. Light, slow diaphragm. Ľahké, pomalé, bráničné. Potom urobte 3 až 5 jemných zadrží dýchu po výdychu len do mierneho pocitu nedostatku vzduchu. Aký to má efekt? Lepšia saturácia kyslíkom, žiadna hyperventilácia a aktivované dýchacie svaly. Potom po tretie, počas rozcvičky tam je priestor na adaptáciu sa na záťaž. Začnite vždy dýchaním cez nos pri nízkej až strednej intenzite. Keď pridáte, môžete použiť kombináciu nádych nosom, výdych ústami. Pri maximálnej záťaži alebo šprinte je samozrejme, že dýchanie ústami je v poriadku. Ale hneď po sérii tých šprintov sa čo najrýchlejšie vráte k nosu. Dlhodobé držanie dýchania cez nos počas tréningu zvyšuje prah tolerancie na zvýšenie CO2 a zlepšuje celkovú ekonomiku pohybu. Po štvrté, po výkone sa zamerajte na urýchlenú regeneráciu. Po tréningu je nervový systém stále v sympatiku. Dýchanie je rýchle, plitké a turbulentné. A aké je riešenie? Sadnite si alebo si láhnite. Dýchajte 2 až 3 minúty. Ľahko, pomaly a bránične. Predĺžte výdych na 6 až 8 sekúnd a po výdychu pridajte krátku pauzu 1 až 2 sekundy. Týmto spôsobom sa rýchlejšie vracia srdcová frekvencia k základnej hodnote a HRV ide tiež hore. Telo sa uvoľní a regenerácia beží naplno. V popise nájdete aj video s relaxáciou po záťaži. Odporúčam vyskúšať už dnes večer.
V ďalšom videu vám ukážem techniku na odblokovanie nosa do 2 minút, aby ste mohli využívať benefity dýchania nosom počas celého dňa aj počas tréningu.